Viete, ako sa hovorí, že obuvníkov syn chodí vosi. My sme sa celé dni s manželom starali o zdravie našich klientov a vlastne manžel podcenil svoje zdravie. Ako už dobre viete, má krvný tlak veľmi vysoký. Aj keď som ho posielala k lekárovi, tak nechcel. Myslel si, že to zvládneme aj bez liekov. Až sa stalo to, že mu to zasiahlo mozog, rečové centrum a vlastne krátkodobú pamäť. Preto teraz, keď natáča videá, tak potrebuje moju pomoc. Číta aj skript niekedy, pretože si to nevie zapamätať. A vlastne aj keď sa snaží nahrať video, tak vlastne ho natáčame, možno jedno video natáčame niekedy aj 20-30 krát. Aby to bolo aspoň tak zrozumiteľné. Stále na tom pracujeme a každý deň, ja už vidím tie pokroky, možno vy nevidíte, ale máme ešte dlhú cestu pred sebou. Určite to zvládneme, pretože držíme spolu a chceli by sme vás len upozorniť na to, že nepodceňujte vaše zdravie. Vážte si svoje zdravie a aj keď sa objaví ten najmenší zdravotný problém, riešte to. Pretože ten problém, keď nebudete riešiť, on sa nezmizne len tak, ale on sa len zhorší. A potom by sa vám mohlo stať aj také niečo, že, ako môjmu manželovi, že kvôli blbému vysokému tlaku, ktorý neliečil hneď na začiatku, tak teraz má takéto problémy.